Hrdo sa týčí nad Varšavou palác kultúry a vedy, veľkolepý dar Sovietského zväzu poľskému ľudu. Tisíce Varšavanov nachádza tu poučenie i zábavu podľa svojho záujmu. Veľká časť paláca patrí mládeži. Takto začínajú budúci piloti a leteckí konštruktéry. No nášho kameramana zaujal najviac filmový krúžok mladých. Nakrúcajú práve záber do hraného filmu Cesta na mesiac. Jedni nakrúcajú, iní vyvolávajú pod dohľadom odborníkov. A my si myslíme, že by bolo dobre aj u nás riadiť podobný krúžok mladých filmárov.